A to ty nevieš mať na pivo. Peniaze, čo vybereš, že ich máš odovzdať potom mne. Vydrž, vydrž, hneď. Sa stretávame na akciách a podujatiach s členmi iných abstinenských klubov. O svojich pocitoch, zážitkoch, aký je život v abstinencii krásny, rozprávame na stacionároch v nemocnici s poliklinikou v Bojniciach pacientom, ktorí sú práve v liečebnom procese. Boli sme súčasťou dvoch preventívnych programov pre prievidzke stredné školy, a to besied poriadaných regionálnym kultúrnym centrom Prievidza. A taktiež sme boli prizvaní na stretnutie so študentami v rámci odborného preventívneho programu súkromnej ambulancie klinickej psychológie doktora Andreja Benkoviča. Táto spolupráca bude určite pokračovať aj naďalej. Ďakujem nám, členom Spolku abstinentov Prievidza, za pochopenie toho, že odovzdávať svoje rady, skúsenosti a úprimnú pomoc práve odliečeným závislým, ktorí chcú abstinovať, je možné s úspechom iba tak, že to robíme od srdca. Alkohol, to je strašná svinia, whisky, rum, všetky pivo, vína. Keď som sa ja dozvedel, že aká to bude zostava, nedalo mi a spomenul som si na jedného zo zakladajúcich členov spolku, zakladajúci člen abstinenstva v Prievidzi, ktorý už teda nie je medzi nami, ale garantujem vám všetkým, že by sa mu veľmi páčilo, ako sme sa tu zišli. Človek, ktorý mal vždy dostatok tolerancie, ktorý sa mohol rozprávať s kýmkoľvek, pretože sa s nikým nepohneval. A na záver poviem to jeho slovami. To, čo by asi on povedal, keď by tu stál, vyšlo by z neho moje nervy. Takto sme ho poznali všetci. A myslím, že ak na nás pozerá, tak má dnes radosť. Vďaka dedu Ondro. Takto začínajúci spomienku, keď som ja začínala. Keď som prišla z liečenia v 2008, som prišla v marci a išla som na prvú výročku na Kapkársku, sem na Maguru, oktobri 2008. A keď začali hrať, tak dedo mi hovorí, dievča, poď. A ja, že dedo, preboha, čo si, veď ja sa celá klepem, že ako budeme tancovať. No ale dedo tým svojím, tým takým pomaličkým, prešlapujúcim štýlom ma voviedol do toho tanca triezvu. Prvýkrát triezva som tancovala. Takže okrem iného, ja si na to teda tiež spomínam, že dedo bol super tanečným číslom v programe. Sú dievčatá zo súboru Latino Lady klubu súkromnej základnej umeleckej školy Xoana
A dnes si pre nás pripravili dve choreografie a jednu z nich nám teraz zatancujú. Nech sa páči. Každý deň prináša nové možnosti. S každým dňom môžeš rásť a zdokonalovať sa. Každý deň sa môžeš vyšplhať na vyššiu priečku. Rýchlo si uchvatni niečo, čo ťa strhne. Nepoľavuj a úžasné veci sa stanú skutočnosťou. Takže určite to patrí pre všetkých nás abstinentov. Moji dobrí známi kamaráti, teraz už z krásy Kanievka, ešte keď boli spolku, že či by som na Otvárajte kasino nejaký text nezapísal, aby sme nemuseli spievať, že Otvárajte kasino, tak ja som to pretextoval na Zatvárajte kasino. Takže... Vodka, to je vám večudná, mával som z nej hlavne veľký šum. Niekedy však bola nutná, tak som si dal pivo potom rum. Dlho som to takto veru skúšal a všetko miešal, pravdu vravíval. Jednu bunku za druhou som znášal, až tu zrazu hop a už to mám. Zatvárajte kasíno, nemám už chuť na víno, už mám celé telo zničené. Rodina ma preklína, že ja pijem moc vína, víno nie je pre mňa stvorené. Radšej si dám jeden pohár mlieka, k tomu kávu a či nejaký čaj, že abstinovať to sa vidí zriedka, a nie je to tak, chcem vám dokázať. Zatvárajte kasíno, nemám už chuť na víno, už mám celé telo zničené. Rodina ma preklína, že ja pijem moc vína, víno nie je pre mňa stvorené. Ja som si jací klubu Abstinenci Slovenska poprial za všetky tieto naše oravské kluby vám veľa spokojnosti, zdravia do tej vašej 50-ky, na ktorú sa tešíme, z Oravy príde autobus, tak neviem, či tá sa vám nebude. Aby sa vám darilo, som strašne rád, že není sám, není kam, ale Abstinenca Prievidza, jedna krásna Abstinenca Prievidza. To moje srdce sa trošku zahrialo. A ešte raz vám prajem všetko dobré. Ešte jeden taký oznám pre všetkých klubov, je tu dosť klubov. Seminár na Hutách bude v termíne 20, 21, 22 marec. Bude to na stránke, aby ste vedeli. A svoj príhovor zakončím tak skromne, tak pokorne. Buďte dobrí. Chcem som ich popriať do tej 50-ky, to je majú tak najbližšie. Hlavne veľa nových členov, veľa úspechov, veľa akcií, na ktoré sa my tešíme samozrejme. A pre dnešný večer všetkým príjemnú zábavu, veľa úsmevov, veľa krásnych spomienok, nech nám ostane na dnešný večer. Srdečne pozdravujem za klub Fénix Handlová. A veľmi sa mi páčilo, čo povedal Vládko, že nie je klub Prievidza, klub Handlová, sú tu abstinenti, sú tu priatelia, ktorí sa poznajú a majú sa radi. K vašim narodeninám, ako svojmu prvému spolku, kde som sa zoznamovala s prvými krokmi svojej abstinencie, vám prajem všetko najlepšie. A aby ste do tej 50-ky potom vykročili v nejakej asi inej budove, lebo nás tiež príde určite viac ako 7. Yes. Takže ešte raz všetko najlepšie a krásny večer. Nikdy na mňa netlačila, nikdy nebola na mňa zlá, vždy si počkala, vždy mi dobre poradila a mojej abstinencii ďakujem, že žijem, že som tu a všetkým prajem radostnú a úspešnú abstinenciu. Nech sa vám darí, priatelia.
Yeah.
pomáhajte! Pomáhajte! Yeah.